Hello, hello to my Slovak friends. Soon you'll hear an interview where Valeria and I are talking, but the voice will not be mine. I am sadly, I don't speak any language outside of English, Hebrew, and I can slightly curse in a few more languages. Anyway, the voice you'll hear is not mine. It's somebody dubbing my voice, but I hope you'll enjoy the interview. I'm sorry I was unable to make it to visit in person this time, but I hope that soon. All the best. Bye for now. Dobrý deň všetkým, vítam vás na Stredoeurópskom fóre, na stretnutí s pánom Dánom Arielim, profesorom psychológie a behaviorálnej ekonómie, ktorý pôsobí na Duke University v Spojených štátoch. Dan prežil fatálny úraz, mal nehodu, stal sa vlastne pacientom na 3 roky v nemocnici, získal niekoľko chorôb vďaka liečbe, ktorú absolvoval, a to počas pandémie poslúžilo jeho hejterom, keďže Dan pomáhal vláde zvládať pandémiu, keďže sa ňou zaoberal. Jeho hejteri mu prijali na základe toho, že bol chorý, tak predpokladali, že je to človek, ktorý nenávidí zdravých ľudí, a prijali mu smrť. Hovorili o nejakom novom norimberskom procese. A dokonca spustili hlasovanie, či je lepšie ho obesiť alebo len poslať do väzenia na 30 rokov. A Dan napriek tomu neustále hovorí o dôvere, ktorú treba zvýšiť v spoločnosti. A mňa by zaujímalo, Dan, ste optimistom po tom všetkom? Veríte, že dôvera v spoločnosti sa dá zvýšiť? What a question. Bože, aká otázka. Ako viete, ja som Žid a v židovskej tradícii je deň, ktorý sa opakuje každý rok, deň ako Jom Kippur, deň, keď sa žiadate odpustenie. A tento rok som sa zaoberal témou dobra a zla. Čo verím? Dobro? Zlo? A pokúšal som sa si urobiť zoznam všetkého toho, čo považujem za dobre, čo považujem za zlé a kde sme. A neskončil som tú úvahu. Ešte som to nie na konci. Ale môj stav rozmýšľania je teraz takýto, že ľudstvo má niekoľko možností, čo si môže vybrať alebo urobiť. Dokážeme robiť dobré veci, zlé veci, a to nie je predurčené. To je proste určitá škála. A myslím si, že tá škála je bohatšia na strane zla, než som si myslel, ale sme schopní robiť aj veľa dobrého. Niečo bude trvať dlho, niečo menej na nápravu, ale my sme schopní robiť oveľa veci lepšie, než ich robíme teraz. Predstav si napríklad takú jednoduchšiu vec. Dokážeme lepšie spávať? Myslím si, že odpoveď je áno. Dokážeme si lepšie pomáhať? Odpovede, myslím si, tiež áno. Dokážeme lepšie využívať peniaze? Áno. Takže celkovo sme schopní robiť oveľa viac dobra, ale treba na tom pracovať. To nepríde samo od seba. To, čo teraz vidíme, nie je až také dobre. Musíme preto o to viac bojovať, aby sme naplnili svoj potenciál. A dá sa to? Je to tak, že sociálne siete sú to, čo kulminuje v ľuďoch nejakú pridruženosť alebo teda afinitu k nejakým bublinám, k nejakým spoločenstvám, kde sa cítia silní, kde sa navzájom konfirmujú, majú efekt echo chambers a sú vlastne utvrdzovaní v tom, že to, čo konajú, je správne, napriek tomu, že ich vlastný morálny kompas za iných okolností by im povedal niečo iné.
to ako keby nejaký driving moment a katalizátor všetkého hejtu, ktorý sa vyplavil počas pandémie. Vyzerala by pandémia inak pred sociálnymi sieťami? Bolo ich samozrejme niekoľko v histórii, ale je to niečo, kde vlastne ľudia, ktorí sa dostávajú do roviny toho, že veria konšpiračným teóriám, majú pocit, že páchajú dobro napriek tomu, že to tak nerobia? It's very easy to accuse social networks. Obviňovať sociálne siete je veľmi jednoduché, ale nie sú to len tie sociálne siete. Majú svoje miesto v tom, zohrávajú svoju úlohu, dôležitú úlohu, ale je to viac než len sociálne siete. Napríklad, keď si pozriete Spojené štáty, sú to aj tie štandardné médiá, Fox News na jednej strane a NBC na druhej strane. Čiže nie len sociálne médiá. Sociálne médiá majú v sebe mnoho iných prvkov, ale nie sú to len oni. V zásade to, čo teraz pozorujeme, je, že každá politická strana rozpráva, hovorí len k tým ľuďom, ktorí sú na ich strane politického spektra. A veľká časť tejto diskusie sa týka identity a nie faktov, nie skutočnosti. Mám na to príklad. V mojej knihe o tom, čomu veríme, som rozdelil proces na 4 časti. A prvá vec, ktorú ľudia potrebujú, aby hľadali alternatívny pohľad na svet, je stres. Keď sme všetci spokojní a šťastní, nebudeme hľadať nič iné. A prečo je stres taký dôležitý? A to nemám stres toho typu, že bože, mám toľko pošty, e-mailov, neviem, ako to spracujem. Nie, mám na mysli ten stres, že nechápem už svet, ten COVID napríklad, čo je to za vírus, odkiaľ, kam smeruje. A dnešné stresy je, bože, ako to bude vyzerať s prisťahovalectvom, s ekonomikou, vojna na Ukrajine a mnoho takéhoto zmätku. A čo sa stane, keď sme takýto zmetení a pod stresom? Hľadáme nejaký príbeh, hľadáme príbeh s Losinom, ktorý nám to pomôže pochopiť. A svet nám poskytuje rôzne informácie. Je to Bill Gates a Illuminati, alebo tam, republikáni, demokrati a tak ďalej. Takže prvá vec, čo si musíme uvedomiť, je, že žijeme v tomto svete s vysokou úrovňou stresu a preto hľadáme príbehy so zlosinmi. A zvyčajne máme proti tomu nejaký protiliek, protilátku. Čo je protilátka pre stres? To sa nazýva odolnosť. Pretože keď sme odolní, dokážeme zvládať ten stres a vieme s ním žiť. Ale keď nemáme odolnosť, máme problém. Takže žijeme v čase s vysokou úrovňou stresu a nízkou úrovňou odolnosti. Ešte k tej odolnosti. Prečo máme nízku úroveň odolnosti? Pretože trávime menej času s priateľmi. To je ten všeobecný trend, ktorý pozorujeme počas doby. Menej času s našou vlastnou rodinou, s priateľmi. Máme priateľstvá cez sociálne médiá, ale nie v skutočnom živote. A COVID nás naučil pracovať z domu a nie z kancelárie. Máme menej priateľov práci. A potom ekonomická nerovnosť tiež znižuje našu schopnosť mať dobrý pocit, keď požiadate o pomoc. Takže máme vysokú úroveň stresu a nízku úroveň odolnosti. A to otvára dvere príbehom o alternatívnej realite. Ešte, aby som to lepšie ukázal, predstav si, že si zvieraťom v džungli pred mnohými rokmi a rozmýšľaš ako tiger. Čo robíš? A povieš sa niekde a povieš si, aha, tam je tiger, alebo sa pozrieš na druhú stranu, tam je tiger. Keď máme stres a sa bojíme, tak náš systém je v hyperpohone a hľadáme všetko vo svete, čo by nám mohlo povedať, kde je tiger. A keď sme všeobecne v stresovej situácii, naháňame takýto superpohon,
hľadáme tento super pohon, ktorý nám ukážu, kde sú tie nebezpečenstva, kde sú tie rôzne signály, tie všetky veci. To treba pochopiť. Treba pochopiť to, že spoločnosti na svete sú teraz v veľmi zložitej situácii. Vysoký stres, nízka odolnosť. A potom som opísal ten proces kognície, čo sa deje s kognitívnym systémom a s tými ostatnými a čo sa deje v sociálnom systéme. Ale ešte aj skôr, než začneme hovoriť o sociálnych médiách, je tu taká koncepcia, ktorá sa nazýva šibolit. Šibolit je veľmi zaujímavý príbeh. Je to príbeh z Biblie o dvoch kmeňoch, ktoré bojujú a po boji sa usadili na dvoch brehoch rieky a nerozprávali. A stretávali sa s ľuďmi a chceli vedieť, či sú z toho kmeňu alebo z iného kmeňa. A tieto kmene vyslovovali názov rastliny šibolit troška rozdielne. Jeden hovoril šibolit a druhý kmeň hovoril síbolit. A teraz si predstav, že by sme sa stretli, ja by som chcel vedieť, z ktorého si kmeňa a ukážem ti tú rastlinu a poviem, ako voláš túto rastlinu. Ak ju budeš volať tak, ako ja rovnako, tak si môj priateľ, ale ak to vyslovíš tak, ako to hovorí ten druhý kmeň, tak ťa budem naháňať, že? A my teraz používame tento výraz šibolit na diskusiu, ktorá sa vôbec netýka faktov, pretože keď ukážem tú rastlinu a poviem, aký je jej názov, záleží mi na tom názve tej rastliny. V žiadnom prípade. To, čo ja chcem vedieť, je, čo je tvoja identita, kto si. A teraz si zoberme súčasnú politickú debatu. A koľko z nej je o faktoch a koľko z nej je o šibolite? Neviem, či ste čítali to, čo je v americkej tlači, že prezident Trump, budúci prezident Trump, povedal, že prisťahovalci jedia psi a mačky. A ľudia povedali, ale to nie je pravda, to nie je pravda. Ale pre neho vôbec nešlo o to, či je to pravda. Pre neho to bolo to, že povie niečo absolútne pometené, bláznivé a povie, pozrite, aký som lojálny tomu môjmu sľubu bojovať proti prisťahovalcom. Tu išlo o šibolit, nie o fakta. A zoberte si svojich vlastných politikov, koľko z toho, čo hovoria, je šibolit a koľko z toho je pravda. Skutočnosť, fakta. Ešte chcem povedať ale niečo pozitívne. Máme veľa sociálnych sietí. Jedna z nich je LinkedIn a druhá je X, čo bola kedy Twitter. A dúfam, že súhlasíte s tým, že správanie týchto dvoch sietí je veľmi rozdielne. Jedna z nich má v sebe mnoho nenávisti, šialenstva a druhá veľmi málo z toho. Ten rozdiel medzi nimi je anonymita a schopnosť dávať tie boty. A to sú malé rozdiely, ale je to veľké v tom, že vytvárajú veľmi rozdielne prostredie. Takže sú aj iné veci ako toto a mohli by sme ísť ďalej a ďalej do detailov. Mnoho vecí, čo by vytvorilo veľký rozdiel. Hovoríte o polarizácii spoločnosti. Šibolit je vlastne, áno, je to spôsob, akým identifikujem nepriateľa, akým spôsobom ho dostávam do extrému, ako zväčšujem nie na základe faktov, ale na základe emócií, nejakú preexponovanú vlastnosť, na základe ktorej sa môžem voči nemu vyhraniť. Zároveň hovoríte o tom, že ľudia sa nechovajú racionálne bez ohľadu na ich intelekt. Čiže nie je dôkazom toho, že podľahnú nejakým konšpiračným teóriám, dezinformáciám, to, že by boli intelektuálne alebo kognitívne nezdatní, ale musia mať nejaké predispozície, o ktorých ste hovorili. Sociálne siete to vyostrujú, ale zároveň si uvedomujeme mnohí z nás, ja to mám takisto v rodine, vo svojom okolí, že pred pandémiou som mala množstvo priateľov, rodinných príslušníkov, o ktorých som bola presvedčená, že zdieľame identické hodnoty,
že na svet nazráme veľmi podobne a tá pandémia to nie len, že úplne vyklbila, ale ako keby prehlbila pocit nedôvery vzájomnej. On ide v spoločnosti veľmi silne. Politici samozrejme k tomu prispievajú, presne tak ako v štátoch, ako všade na svete. Tá polarizácia je omnoho kľúčovejšia, ako bola v minulosti, ale moja otázka je, ak strácame vzájomnú dôveru aj v tých malých spoločenstvách, akým spôsobom ju dokážeme budovať, lebo ako vy správne hovoríte, dôvera v spoločnosti je niečo, z čoho benefitujú všetci, na nedôveru doplácame všetci. Akým spôsobom dokážeme nájsť tie nástroje na to, aby sme tú dôveru dokázali zvyšovať? What an important question. Je to veľmi dôležitá otázka. V prvom rade, každý z nás má takýchto ľudí v svojom živote. Ľudí, o ktorých sme si pred 5 rokmi mysleli, ja a tento človek sa pozeráme na svet, na život rovnakým spôsobom. A teraz sa na nich pozrieme a pýtame sa, či sú naozaj ľudia, ako spracúvajú informácie, ako je to možné, že sa pozerajú na tie isté skutočnosti a vykladajú to celkom inak. A platí to pre rodiny, ktoré sa trhajú na názoroch, platí to pre komunity a politici to využívajú. A keď sa zamyslíte nad politikmi a poviete, že majú cestu, aby nás oslovili tým, že využívajú našu logiku, alebo si môžu vybrať cestu, kde budú ovplyvňovať naše city a lojalnosť. To je tá silnejšia cesta k tomu presvedčovaniu. Zoberme si supermarket. Aj tam je ľahšie predať sladkosti než rajčiny. Keď zacítite dobrú vôňu nejakého čerstvého upečeného koláčika, to vás hneď osloví. Takže emócie, city, to je asi tá najľahšia cesta, ako primäť ľudí, aby konali. A ak to dokážete ešte využiť tak, že si vybudujete lojalnosť, tak oni chcú lojalitu, politici chcú lojalitu. Mám dve odpovede na to, ako vybudujeme dôveru. Demokracie na celom svete upadajú a zlyhávajú. Vidíme, že nie sú teraz úspešné. Keď si zoberieme tú kombináciu slabnúcej demokracie a médiá toho stavu, v akom sú, to nie je dobrý recept. Ak by politik mal hovoriť ku každého osloviť, niekde by musela byť pravda aj. Ale keď hovorí len k svojej malej komunite, tam nemusí hovoriť pravdu. Nie, tam ide o tú lojalnosť. Takže ja chcem, aby sa Gréci ospravedlnili. Gréci nám dali demokraciu, povedali, že je to dobrý nápad, ale pozrite sa, kam sme dospeli. Takže zavolal som niektorým mojim gréckym priateľom a povedal som im, čo keby ste vydali verejné ospravedlnenie svetu a povedali, ľutujeme, ospravedlňujeme sa, mysleli sme si, že demokracia je dobrý nápad, ale ukazuje sa, že nie. A jeden z mojich gréckych priateľov povedal, naozaj si čítal veľa o gréckej demokracii? Ja som povedal, nie. Takže mi odporučil, aby som sa pozrel na to, čo bola grécka demokracia a urobil som to. A v gréckej demokracii neboli žiadne politické strany. Milovali politiku, ale nemali radi politikov. V gréckej demokracii napríklad na súde všetci občania Aten sa zhromaždili do poludnia a jednoducho spomedzi seba náhodne vybrali, kto bol sudcom. To znamená, že nikdy nebola trieda sudcov. Jeden deň ste mohli byť sudca, druhý deň obvinený. Museli ste uvažovať o všetkých aspektoch spoločnosti a robili veľa vecí proste náhodne. A to je veľmi zaujímavé. Posledných približne 15 rokov je tu taká myšlienka, ktorá sa nazýva občianske výbory. A prvýkrát to použili v Írsku, myslím. Írsko je
zložitá krajina, riešili tam otázky interrupcií, aj otázky práva gejov. A povedali si, že vybereme náhodne 300 občanov Írska a títo občania sa stretnú, budú sa schádzať mnohokrát a začnú tým, že budú navzájom si komunikovať o svojich stanoviskách k týmto témam. Potom pozveme expertov, aby prehovorili na tieto témy a potom napíšu správu a to aj spravili. A obe správy boli za práva na interrupciu a za práva gejov. A bolo referendum potom celoštátne s výsledkom za. A to bola tá cesta, ako zobrať problém z rúk politikov. A zvyčajne, keď sa nad sebou my zamyslíme, máme jeden hlas. A študovať akúkoľvek tému do hĺbky by nás stálo veľa času. A je to taký výraz, ktorý nazývame racionálna ignorancia. V zásade poviem, táto otázka o strelných zbraniach je veľmi zložitá, náročná. Ja nebudem tomu venovať 100 hodín, pretože mám len jeden hlas. Takže budem sa držať svojho názoru bez toho, aby som to nejako preštudoval. Ale ako náhle máte občiansky výbor, teraz to bolo 300 ľudí, tak vy musíte presvedčiť ostatných, máte viac hlasov. Takže prvá otázka a jej odpoveď je, ja si myslím, že reprezentatívna demokracia s mediálnou mapou, ktorú máme teraz, nefunguje. Proste je to spolu nekompatibilné, ale buď zmeníme radikálne mediálnu mapu, čo by bolo náročné, alebo urobíme závažné zmeny v demokracii. A ja si myslím, že občianske výbory sú jedna dôležitá vec, alebo občianske komisie. A jeden z odborníkov, s ktorým som hovoril, povedal, ľudia si myslia, že demokracia je o tom, že raz za 4 roky idete voliť, ale to nie je prevzatie zodpovednosti, to je vzdanie sa zodpovednosti. Demokracia je práca, to je skutočná práca, povedal. Musíme byť jej súčasťou a to nie je len o tých veľkých otázkach. Je to aj o tom, že kde otvoríme recyklačný závod, alebo aké práva chceme, aby ľudia mali pre odchod na dôchodok a podobne, alebo po ňom. Čiže je tu mnoho takýchto veľkých nápadov, myšlienok, ciest, ako znovu získať do svojich rúk demokraciu. To je jedna odpoveď. Druhá odpoveď sa týka obnovy dôvery. O dôvere sa dá rozmýšľať niekoľkými spôsobmi. Najnižšia úroveň dôvery sa nazýva transparentnosť. A transparentnosť nie je skutočná dôvera. Transparentnosť v zásade hovorí, ja ti ukážem môj kalendár, ukážem ti moju videokameru, bankový účet a urobím to tak, že ťa nemôžem podviesť, pretože ja som transparentný. A znamená to, že mi naozaj veríte? Nie. Ale ja som to urobil tak, že môžem povedať, že som transparentný a preto ťa nemôžem oklamať. A to je jedna z možností, kde by sme mohli začať. To nie je, kam by sme mali smerovať, to je začiatok. Druhá úroveň dôvery, tá, ktorá sa už týka naozaj dôvery, je tá vrstva, kde vám niekto ukazuje, že mu na vás záleží. A že mu záleží viac na vás ako na sebe samom. Predstav si, že ja som čašník a idem k stolu, pri ktorom sedíš ja 4 hostia. Ty si tá prvá osoba a ja sa spýtam, čo by ste si dali na večeru? A vy poviete, ja chcem rybu. A ja poviem, viete čo, tá ryba dneska nie je veľmi vydarená. Zoberte si radšej kura, je lacnejšie a lepšie. A potom môžeme vidieť, či si zoberete moju radu k srdcu, alebo tí ostatní pri stole, či si celý stôl zobere svoju radu k srdcu. Ale začína to tým, že poviem, dajte si kura, je lacnejšie a lepšie. A teraz druhý príklad.
to isté, čo sme robili pri tom stole a vy poviete, teda ja chcem rybu a ja poviem, ryba nie je taká dobrá dnes. Zajsi steak je len 2-krát tak drahá ako tá ryba, ale je fantastický. A ako to bude vyzerať teraz s dôverou? V prvom prípade ľudia verili čašníkovi, v druhom prípade mu veriť nebudú. Možno, že naozaj ten steak je fantastický, ale pri prvom čašníkovi máte ten dôkaz, tú demonštráciu toho, že mu záleží viac na vás, než na sebe. Lacnejšie a lepšie. Lepšie pre teba, horšie pre mňa. Pri tej druhej otázke sa pýtate, pre koho vlastne ten čašník pracuje? Pre mňa? Záleží mu na mne? Alebo mu záleží len na zisku reštiky? Takže toto je tá druhá úroveň dôvery. To je dôvera, kde nám ľudia ukazujú, že im na nás záleží a sú ochotní za to aj niečo obetovať. A kto by s tým mal začať? My ako občania, ako ľudia, my by sme mali ukázať vláde, že nám na nej záleží, alebo vláda nám má ukázať, že na jej záleží na nás. Presne, vláda má ukázať nám, že jej záleží na nás. Tak vybudujú dôveru. A potom tretia úroveň, a to je naozaj veľmi zaujímavá úroveň. Tá sa nazýva dlhodobo zladené alebo spojené záujmy. A to je ako svadba, ako sobaš. S niekým sa zosobášite a poviete si, my sme tu predsa na dlho. A samozrejme, a 50% ľudí približne sa rozvedie, že? Ale predsa je tu, keď vstupujete do manželstva, je tu ten pocit, že to je nadlho, niečoho sa vzdáme, máme spoločný dlhodobý záujem, ideme do iného mesta, pretože napríklad je to pre druhého lepšie. My máme predsa dlhodobé záujmy ako spojenci. To je tá najvyššia úroveň dôvery. Tá hovorí, to nie je o tom, čo je dneska, to je o tom, čo bude v budúcnosti. Takže napríklad ľudia, ktorí pracujú so mnou na univerzite, my všetci máme 5-ročný plán. To nie je vôbec o tom, čo je dnes, to je o tej budúcnosti z dlhodobého hľadiska, čo sa chcete naučiť, v čom sa chcete zlepšiť, aký bude ten proces. A to si myslím, to je ďalšia vec, čo vláda má robiť. Ukázať nám, že to nie je len to, že sú ochotní niečo teraz obetovať. Je to o tom, že nám ukážu, že im záleží aj na budúcnosti, pretože aj my sa máme zaoberať tou budúcnosťou, tým, čo bude. Vždy hovoríme, že je ľahšie to ukázať v realite. Ale posledná vec k dôvere, čo by som povedal, je, že dôvera zohráva v spoločnosti obrovskú úlohu. Je to jeden z najväčších prispievateľov k HDP a ekonomickému rastu. Umožňuje nám robiť mnoho vecí. Umožňuje nám začať nové podnikanie, najímať ľudí. Umožňuje nám začať sociálne podnikanie. Umožňuje nám nechať otvorené auto na ulici. Proste mnoho vecí. A keď sa dôvera eroduje, tak strácame mnoho. Možno to stále nevidíme, ale spoločnosť sa zhoršuje. Takže vážne musíme urobiť veľké kroky na tej ceste k zlepšeniu dôvery. To, čo vlastne popisujete, sa deje trošku na Slovensku. My sme krajina, ktorá má preukázateľne z krajín Európskej únie jednu z najnižších mier dôvery spoločnosti voči svojim politikom. Napriek tomu to, čo vy hovoríte, ten krásny príklad s čašníkom, on je fenomenálny v rámci spoločnosti, v rámci vzájomnej dôvery personálnej, ale v momente, keď si predstavíte pod tým čašníkom politika, ktorý vám vlastne slúbi to lepšie a lacnejšie kura, ale v skutočnosti je to len predstupeň k šiboli, tak v tej chvíli, ako keby tá dôvera, keďže on to lacné kura vám nedodá, sa prehlbuje nedôvera a v tejto chvíli my sme na Slovensku tak na tom, že vstupujeme do veľmi význačnej anómie práve na základe toho, že ľudia prestávajú dôverovať nielen politikom, ale aj inštitúciám. Táto spoločnosť sa začína blížiť k nejakej implózii
A v súčasnosti sme v situácii, alebo teda v nedeľu je to 35 rokov výročia Nežnej revolúcie, kedy si občania zvolili inú cestu ako diktatúru. A to, čo vy hovoríte o občianskych výboroch, je nádherná idea, ktorá je vlastne predĺžením gréckej demokracie, ktorá sa ale týkala len slobodných mužov. Vlastne my sme v situácii, keď v 50. rokoch my sme takéto výbory mali. Keď sa popierala expertíza, keď vlastne o vašom osude rozhodovali robotníci, ktorí sa zo dňa na deň stali bez akejkoľvek znalosti a expertízy, sa mohli stať sudcami, rozhodovali o vašom živote. Čím nechcem poprieť ideu toho, že ľudstvo sa neustále zlepšuje a tenduje k nejakej racionalite alebo minimálne k nejakej skúsenosti. Ale zároveň moja otázka znie, že v prípade, že čelíme takému nárastu populizmu, v prípade, že čelíme v mnohých krajinách nejakému druhu anómie, ktorá s tým súvisí, akým spôsobom dokážeme uveriť politikom, ktorí nám nesľubujú to kura, možno nám sľubujú toho lobstera, ale s tým, že my sa musíme podieľať na tej demokracii a musíme sa podieľať na niečom, čo možno bude prechodne strastiplné. Keď je také lákavé uveriť tým populistom, ktorí vlastne sa tvária, že majú recept, v skutočnosti len hovoria o tých psoch, ktorí jedia migranti, akým spôsobom dokážeme presvedčiť obyvateľov alebo to spoločenstvo o tom, že má zmysel aj chvíľu možno sa dostať do situácie nekomfortnej, aby ten diskomfort bol vykúpený nejakým druhom demokracie a slobody. Lots of questions. Mnoho otázok. V prvom rade by som povedal, že zoberme si prípad Trumpa v USA. Myslím si, že Trump mal vyššiu dôveru než Harrisová, pretože bolo úplne jasné, že hovorí to, čo si myslí. V počítačových hrách, a ja nie som počítačový hráč, je výraz non-playable character, čiže charakter, ktorý nehrá. Non-playable character je tá osoba v tej hre, ktorá nikoho nezastupuje. Toho stvoril ten výrobca tej hry. Je to postava, ktorá nemá toho veľa čo robiť. Je tam jednoduchá. Čiže, je to nehráč. A ide o to, že my chceme autenticitu a zrejme by ste súhlasili s tom, že Trump bez ohľadu na všetky jeho nedostatky je veľmi autentický, robí strašné veci a hovorí to na rovinu. A Harrisová sa tak bojí urobiť nejakú chybu, sa tak bojí niečo spraviť, že vôbec netušíme, čo je jej vec, za čím stojí. Takže to je jeden z dôvodov, ako získať dôveru, pretože Trump nám predal to, že viete, čo kupujete. Možno sa nám to nepáči, ale bolo to jasné, čo kupujeme. Ale pri Harrisovej to nebolo jasné. Nevieme, kto to je, aký je to človek. Takže ja si myslím, že ľudia by chceli mať dôveru v danej postave, ale keď ho už tam neviete dostať, tak chcú mať aspoň dôveru v to, že volia niekoho, kto je úprimný v tom, čím je, kto je, aký je. Nie je to ten nehráč. Ja si napríklad myslím, že Zelenský je veľmi jasne, je dôveryhodným vodcom. A napríklad tá skutočnosť, že išiel na frontovú líniu, tým dokázal, potvrdil svoje líderstvo. Takže ja myslím, že my chceme lídrov, ktorým
dokážeme dôverovať, ktorí ukážu, že robia to, čo si myslia, že majú dobrý úmysel. A ja myslím, že nastal čas, aby sa takíto lídri vynorili. A politika je zložitá, nie je čistá hra. Mnohí ľudia možno z toho dôvodu tam nechcú hrať, ale toto potrebujeme. Pokiaľ ide o to vaše vyjadrenie, že nemôžeme mať sudcov, ktorí prídu na jeden deň, možno, že v starom Grécku boli súdne procesy jednoduchšie, teraz je to všetko zložitejšie a potrebujeme odbornosť a znalosti, forenzné vedy a podobne. To nedokáže každý, samozrejme, ale ten pojem tých občianskych výborov, občianskych komisí je proste pocit, ktorý dáte ľuďom. Jedna z vecí je, že medzi sebou komunikujú. Predstavte si, že na rok máte takýchto ľudí v tej komisii z celého spoločenského spektra a začnite s nimi hovoriť o, materských škôlkach. Jedna z vecí, čo sa stane, je, že tam budú aj ľudia z opačného politického spektra a vy sa naučíte ich chápať. Zoberieme si znovu USA. Mali by sme občiansku komisiu, ktorá by mala rozhodovať o práve na interrupcie. A my by sme boli v týchto komisiách a my by sme tam museli sedieť a vypočuť si veľmi odlišné názory ako naše. Tam cieľom nie je sa byť, cieľom je dospieť k jednému návrhu. Aký návrh, čo je väčší problém, čo je menší problém pre teba, aký kompromis chceš. Naším cieľom nie je bojovať proti sebe, naším cieľom je nájsť spoločného menovateľa a máme na to dosť času, aby sme to urobili. Môžeme prizvať expertov a tak ďalej do tých výborov. Čiže nie je to ľahké riešenie, je to zaujímavé riešenie, kde poviete, alebo viete, že politici sú už zo svojej podstaty rozdeľujúcou silou a my potrebujeme mechanizmy na to, aby sme sa zblížili ako osoby. A populizmus, neznalosť, chudoba, aj náboženstvo môžeme k tomu pridať, keď chceme urobiť ten zoznam strašných vecí. To je všetko, čo vytvára strašnú zmes s otrasnými výsledkami. A naozaj treba veľa času na to, aby sme to dokázali vyriešiť. Ale spoločnosť musí bojovať proti neznalosti, ignorancii a musíme bojovať proti simplicitnosti, jednoduchosti a musíme nájsť aj spôsob, ako bojovať proti populizmu. Ja myslím, že ho nedokážeme celkom vytlačiť, ale keď sa zamyslíme nad populizmom, tak ten oslovuje emocionálnu stránku ľudí, nenávisť. A ja neviem, čo s tým môžeme urobiť, ale myslím si, že musíme nájsť cestu von. A potom je tu ešte ďalšia taká vážna vec. Musíme tiež prísť na to, čo je vlastne sloboda prejavu. My sme prišli s tou myšlienkou slobody prejavu, čo je v svojej podstate pekná myšlienka, ale tá prišla v období, keď prejav, reč, príhovory nemohli vytvoriť veľa zla. Keď žijete v malej dedine a ja som povedal niečo škaredé na teba, čo by sa stalo? Aký by bol ten dopad? Ale dnes žijeme v inom svete, kde Elon Musk môže propagovať seba cez tweety a podobne. Svet sa mení, takže vždy, keď máme v spoločnosti niečo, čo sa stalo zlým, potom prídeme s pravidlami, aby sa to zlepšilo. Predsa opium bola kedy legálna droga, potom sme to obmedzili. Alkohol bol tiež legálna droga, potom sa stal nezákonom, teraz je vekovo obmedzený. Zoberme si šoferovanie, kedy neboli žiadne zákony pre šoferovanie a potom prišlo mnoho zákonov a teraz máme mnoho zákonov o šoferovaní, vozidlách a doprave. Takže vždy, keď ľudia urobia chybu, bereme to ako príležitosť a napravíme to. A sloboda prejavu nebola dobre preskúmaná už po dlhú dobu. Brazílčania ju teraz veľmi podrobne študujú
a sú medzi prvými. Takže ja si myslím, že musíme pochopiť, čo je prínosom slobody prejavu, tých je veľa, čo sú náklady na slobodu prejavu. Musíme nájsť nejakú novú úroveň a teraz sociálne médiá, sociálne siete nie sú vôbec zodpovedné za svoj obsah. Je to správne? Je to dobrý nápad? Alebo zoberme si ten príbeh Fox News. Fox News, keď Trump prehral tie predchádzajúce voľby, povedali tam, že on ich vyhral a potom museli zaplatiť za to skoro $1 miliardu a jediný dôvod, prečo áno, bola tam firma, ktorá počítala hlasovanie a ich cena na burze klesla, tej firme. To bola hmatateľná strata preto, ale strata spoločnosti spôsobená ložou Fox News je oveľa väčšia ako tá materiálna škoda, ktorú utrpela tá firma. Mne sa páči analýza cost-benefit, náklady a prínosy. Áno, ja viem, že sloboda prejavu je dobrá vec, dávam jej prednosť, ale keď tu vzniká takáto škoda, chcem tú škodu obmedziť, ale nechcem to obmedziť len na veci, ktoré sa ľahko merajú. Zoberme si dneska mladých ľudí, tak vidíme medzi nimi obrovský nárast depresie, obrovský nárast apatie, sociálnu závisť, strata dôvery a tak ďalej. To sa deje kvôli tým algoritmom. A čo povieme? Sú všetky tieto algoritmy OK, bez ohľadu na to, aké dôsledky sú z nich? Nie. Musíme sa nad tým oveľa viac zamyslieť nad tým, čo sú dôsledky. Veľmi ma zaujala tá myšlienka Zelenského ako veľmi autentického lídra, ktorý ale sa vyskytuje v extrémnom čase vojny. Takže otázka je, aký by bol Zelenský prezident vo chvíli, keby bol na Ukrajine mier, čo samozrejme mi neprináleží hodnotiť. Len ma to privádza k myšlienke, prečo tá autenticita, ktorej my dokážeme podľahnúť, práve súvisí s tým populizmom. Prečo tí viléni sú tí, alebo teda zloduši v úvodzovkách sú tí, ktorí sú tak autentickí, že nás dokážu presvedčiť a kupujeme ich v balíčku aj s tými nedostatkami práve preto, že si vybudovali dôveru. Vy uvádzate ako výborný príklad, keď ste išli so svojimi priateľmi hajkovať, že ste si na začiatku toho hikingu povedali o sebe nejakú historku, ktorá bola prejavom vášho zlyhania alebo niečoho, čo sa vám stalo nepríliš príjemné a že to vybudovalo vzájomnú dôveru. Čiže inými slovami, toto nejakým spôsobom robia tí populisti. Oni nám ukážu svoju slabosť, možno nám ukážu nejakú svoju aroganciu a obryblosť, ale ona je natoľko autentická, že my jej podľahneme. Prečo tí lídri, ktorí sú typu Kamaly Harris, nie sú natoľko autentickí, že prečo sa to deje, že nedokážu ako keby prijať tie pravidlá hry, že toto je to, čo to obyvateľstvo chce, len tie moje hodnoty sú možno tie, ktoré sú naozaj ku prospechu tej spoločnosti. Yeah. So first of all, here's a very, very sad statement. Je to veľmi smutné konštatovanie, čo chcem povedať. Ľudia na pravici si cenia lojálnosť. A ľudia na ľavej strane lavice nie, ju nemajú. Keď si pozriete pravicu, keď sa tam zvolí vodca, každý stojí za ním. Ak to urobíte na ľavej strane spektra, celá strana ich zožere zaživa, alebo všetky strany by ich zožrali zaživa. Takže si zoberieme tu ten pojem, ten koncept nehráča, tak je tu určitá nevýhoda na lavici, že ak by niekto z ich vedúcich predstaviteľov povedal niečo politicky nekorektné, niečo urážlivé pre niekoho iného, tak tá lavica by tohoto človeka zabila. A pravica, vzhľadom na tú lojalnosť, získala výhodu, že je tam menej vnútornej kritiky
A preto ten pravicový líder môže byť autentickejší a ten ľavicový líder sa musí stále zamýšľať nad tým, či niekoho neurazí. Takže v zásade sa snažia nič nepovedať, lebo vždy, keď niečo poviete, môžete niekoho uraziť. To bolo veľmi jasné v tejto kampani Trump-Harrisová. A ona mala veľký problém niečo povedať, pretože keby urazila niekoho alebo niečo, každý by ju zožral. A Trump, lojalnosť, lojalita bola veľmi viditeľná. Je to veľmi smutné konštatovanie, pretože to hovorí, že ľavá strana spektra pácha sebevraždu tým, že je nedostatočne lojálna. Ale to nemá riešenie. V zásade to znamená, že ten boj medzi ľavicou a pravicou je naklonený smerom k pravici. Liberáli musia byť mimoriadne silní, aby dosiahli nejaký dopad, vplyv. Nie je to hra 50-50. Vyzerá to tak, ako keby mali tí liberáli nejaké postihnutie, nejaké znevýhodnenie. Proste handicap. Je to smutné konštatovanie, ale myslím si, že je pravdivé. Tá ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, že voľby v USA sú veľmi ideologické. Ľudia na pravej strane majú niekoľko vecí, ktoré naozaj chcú. Chcú znížiť alebo odstrániť prisťahovalectvo, mať lepšiu kontrolu nad ním, chcú mať nižšie dane, chcú teda znížiť dane, chcú znížiť byrokraciu, chcú zmeniť zahraničnú politiku. Je to naozaj ideologická vojna. A to, čo sa deje, je ideologická vojna, kde sú ľudia ochotní prísť s rôznymi obeťami. Keď Trump mal prvú volebnú kampaň, tak veľa klamal. To nie je názor, to je fakt. Hovoril veľa vecí, ktoré neboli pravdou. A zdalo sa, že jeho podporovatelia, že im na tom nezáleží. A ja som sa zaoberal tým, prečo im na tom nezáleží. Nie, to nebolo to, že im na tom nezáleží. Im sa to vlastne páčilo. Ale prečo sa im to páčilo? Páčilo sa im to, pretože on ukázal, že je oddaný tejto veci. Zoberme si tie psy a mačky, ktoré jedia. Pozerajú sa na to, ako... To je človek, ktorý je nám oddaný. Demokrati hovoria klamár, ale republikáni hovoria oddaný. To je človek, ktorý sa nezastaví pred ničím, aby dosiahol to, čo chceme. A aké poučenie? Politika je špinavá hra. My chceme našeho špinavého chlapika, ktorý dosiahne naše ciele. A keďže máme takto rozdelenejšiu krajinu, a je to idealistická vojna, nie? Pro-life, pro-choice, teda za život alebo za voľbu. A tá ochota získať alebo mať politika na pravici, ktorý by používal neférové nástroje pre svoje víťazstvo, sa stáva dôležitejšia. Tie ciele krajiny sa stávajú menej dôležité, ale tie ciele tejto politickej strany sú silnejšie. A je to veľmi zaujímavé. Bola tu taká štatistika o tom, koľko rodičov v USA nechce, aby ich deti sa zosobášili s niekým z druhej strany politického spektra. Je to viac ako 50%. Je to prekvapujúce. Pýtate sa, čo si najprv? Američan, republikán, demokrat, kresťan, žid, moslim?
čo je tvoja identita, hlavná identita. A v USA sa zdá, že tá hlavná identita je stále menej Američan. Sú to skôr tie politické identity. Áno, Obamacare alebo nie Obamacare, teda zdravotná starostlivosť, Obamova alebo nie. Takže čo potrebujeme? Potrebujeme politikov, ktorí majú ciele krajiny a nie ciele strany. A to, čo si povedala o Zelenskom, je veľmi správne. Mnoho sa rozprávam s Ukrajincami a na začiatku vojny, čo je žiaľ dávno, mi povedali, že mali obrovskú hrdosť na svoju krajinu. Ľudia vedia, že máme vlastný jazyk, vedia, kto sme. My si pamätáme totiž to, už aj, že máme ukrajinských autorov a znovu vydávame staré knihy a pripomíname si svoje vlastné dedičstvo. Je to veľmi smutné, že niekedy sú to tragédie, ktoré dostanú krajinu na vyššiu úroveň, než je politická strana. A my potrebujeme ľudí, ktorí dokážu dostať krajinu v tých hodnotách nad politickú stranu. Ja mám takú otázku. Vy ste hovorili o tom, že nemá zmysel presviečať ľudí z opačného spektra, názorového, ľudí, ktorí sú opantaní strachom, dezinformácií a presviečať ich násilím o svojej pravde, lebo fakty zlyhávajú. A že to nezávisí od intelektu. Viem, že najlepší vyjednávači s teroristami hovoria, že vtedy vyjednáte najlepšie podmienky prepustenia rukojemníkov vo chvíli, keď ste schopní počúvať. Že dobrý vyjednávač je z 80% dobrý poslucháč. Lebo tým buduje dôveru u toho teroristu, aby tie obidve strany vyjednali čo najlepšie podmienky. Ak ale nie sme schopní počúvať sa navzájom v tej šialenej polarizácii, ktorú si vytvárame sami a vytvárajú nám ju aj politici, lebo populisti samozrejme útočia na naše amygdaly, aby sme boli opantaní strachom a našli tie jednoduchšie, dôverčivé riešenia. Akým spôsobom, keď sa nedokážeme počúvať a zároveň sa nedokážeme presvedčiť, akým spôsobom si dokážeme vybudovať tú bazálnu dôveru a to, čo vy vlastne ste pomenovali ako občianske výbory, to je vlastne participatívna demokracia. Keď ja sa podielam byť len na komunálnej úrovni na blahu toho spoločenstva, ktorý ma obklopuje a to predpokladá, že bez ohľadu na názorové spektrum ja dokážem počúvať. Ako príjmeť ľudí k tomu, aby znovu počúvať dokázali? Yeah, so first of all, you're absolutely right. Máš pravdu. Mnohých ľudí sa pýtam túto otázku. Zamyslite sa nad všetkými diskusiami, ktoré ste mali posledné 3 roky. S niekým, kto má opačný názor, vy hovoríte, oni hovoria a tak ďalej. A koniec všetkých týchto diskusí z posledných rokov, koľko z nich skončilo tým, že partner povedal, áno, máš pravdu. Nikdy som predtým nepočul takýto dobrý názor, argument, máš pravdu, mením svoj postoj. A väčšina ľudí povedala nikdy. A kedy koľký z vás ste povedali svojim partnerom, že ty máš pravdu? Pravda je taká, že takmer nikto nás nikdy nepresvedčil a ani my sme nikdy nikoho nepresvedčili. A ľudia sa o to pokúšajú stále, keď miera úspešnosti je veľmi nízka. A prečo sme neúspešní? Pretože keď sa zamyslíš nad diskusiou medzi dvomi ľuďmi, keď tento človek hovorí, tak táto osoba nepočúva. A keď tá druhá osoba hovorí, tak ten druhý nepočúva. Keď hovoríme, povieme svoj názor, a keď druhá osoba hovorí, tak my sa zamýšľame nad tým, aký protiargument použijeme.
vôbec ich ani nenecháme dokončiť tú prvú vetu a my už rozmýšľame nad tým, čo povieme ako protiargument, takže nepočúvame. Ale máme tento prístup, ktorá sa nazýva ilúzia vysvetľujúcej hĺbky. To znamená, že máme určité znalosti a vysokú mieru dôvery. A keď chceme argumentovať s ľuďmi, tak prvá vec, na čo zaútočíme, je dôvera a nie znalosti. Pretože keď sme o sebe presvedčení, nebudeme počúvať, tak ako to urobíme? Ilúziu vysvetľujúcej hĺbky som vysvetľoval na splachujúcom záchode. A pýtal som sa ľudí, ako rozumiete, ako viete, že ako funguje splachovací záchod. Rozumiete tomu? Dobre? Áno. Tak na škále od 1 do 7, ako tomu rozumiete? 6,5. A povedal som na to, áno, ja tu mám všetky kusy splachovacieho záchodu pred vami tu. Ako dobre chápete fungovanie splachovacieho záchodu? Áno, rozumiem tomu veľmi dobre, 6,5 zo 7. A teda poviem, že áno, mám tu všetky súčiastky splachovacieho záchodu, nové, nikto sa ich nedotkol, takže urobte z toho splachovací záchod. Skúšajú a nepodarí sa im to. A potom sa spýtam, ako dobre rozumiete fungovaniu splachovacieho záchoda. Odpoveď je, nie až tak dobre. Takže ja som na nich neútočil. Ukázal som im súčiastky a povedal som im, ukážte mi, ako to funguje a zložte to. To je veľmi dobrý prístup. A ako to vyzerá v politike, tento prístup? 7. október 23 bol veľmi tragický deň v Izraeli a v Blízkom východe. A potom mnoho ľudí z celého sveta mi volalo a chceli so mnou hovoriť. A mal som veľké šťastie, že moje knihy sa preložili do mnohých jazykov. Aj mnoho ľudí v arabskom svete ich čítalo. Mám veľa čitateľov v Iráne. A jednoducho chceli hovoriť, rozprávať sa. A ja som ti povedal, áno, rád sa porozprávam, ale povedal som, nemôžem hovoriť o histórii. Ja nie som expert, neviem, čo sa stalo dobre v 48., 67. Ani ja nechcem hovoriť o tom, kto má väčšiu nepravdu, ale som pripravený hovoriť o tom, čo treba robiť ďalej. Nepovedal som im, že chcem na vás zaútočiť, ale spýtal som sa, čo by ste chceli. A ja pochopím vaše stanovisko. A každý povedal to isté. Chcem okamžité prímerie, chcem, aby izraelská armáda odišla z Gazy. A povedal som, dobre, ja nie som v tej situácii, aby som to dokázal spraviť, ale keby som to dokázal, a potom čo? A čo? Oni odpovedali, no týmto skončilo prímerie, Izraelčania preč z Gazy. A ja hovorím, nie, to nie je koniec, pretože kto bude zodpovedať za Gazu? Hamas bol zvolený Palestínčanmi, aby oni viedli Gazu. Chcete, aby sa vrátili? Áno, pri ďalších voľbách. A ja som povedal, dobre, vybudovali mnoho tunelov, majú mnoho zbraní, takže dovolíme im znovu sa ozbrojiť. Odpoveď bola, áno, oni budú mať moc, tak áno. A potom dovolíme im, aby mali námorníctvo? Nie. A potom letectvo? Predsa sú napojení na Irán. Dovolíme im, aby mali jadrové zbranie? Nie. A povedal som teda, a čo ak o 2 mesiace od teraz urobia to isté, čo spravili 7. októbra? Možno sa im to páčilo. Ja tu neargumentujem, ja sa len pýtam, čo by ste vy chceli, aby izraelská vláda spravila ako reakciu na ďalší 7. október. A ľudia povedali, neviem, je to veľmi zložité. Ak sa skrývajú v školách a v nemocniciach, čo spravíte? A to je to, čo som v zásade chcel. Je to otrasná situácia, strašná situácia. Pre každého, aj pre svet.
A je to veľmi zložité. Myslím si, že sú na to jednoduché riešenia. Nie sú. Ale ja tu nie som preto, aby som niekoho presviečal o tom, že má pravdu alebo nepravdu. Ja si myslím, že ľudia si majú uvedomiť, aké je to zložité. Kričanie z jednej strany a z druhej strany nás nedovedie k nejakému pokroku. Musíme pochopiť, že veci sú väčšinou v živote veľmi zložité, majú mnoho odtieňov a musíme hľadať riešenia, ktoré budú asi nedokonalé, ale to je asi to najlepšie, čo môžeme urobiť. Preto si myslím, že tá ilúzia hĺbky vysvetľovania je veľmi dôležitá. Potom je tu ešte taká osobnostná črta, ktorú nazývame intelektuálna pokora. Ja to nemám rád, tento výraz, ale tak sa to volá. A je to v zásade to, že nie sme 100% presvedčení o našich názoroch. A ja si myslím, že to je veľmi dôležitá charakteristika črta. My učíme niečo v školách a síce mali by sme ich učiť tú intelektuálnu pokoru. Áno, ja si myslím, že, ja neviem, spoločenská štátna zdravotná starostlivosť je lepšia ako súkromná. Ja si myslím, právo na interrupcie je lepšie ako ho nemať. Ale som tu, presvedčíte ma. Ja som 90% presvedčený o svojom názore a uvedomujem si, že sa možno mýlim. To je veľmi dôležité. Tento aspekt je dôležitý. A môj posledný trik tu je tento. Keď hovorím, že ľudia majú veľmi rozdielne názory, zvyknem hovoriť, čo by to stálo, aby ste zmenili svoj názor. Čo treba spraviť preto, aby ste zmenili svoj názor? Čo teda treba preto spraviť? A keď dám ľuďom túto otázku, tak zvyčajne zastanú, zmlknú a často nič nepovedia. A keď povedia, že nič nezmení môj názor, tak vieme, že hovoríme o ideológii, náboženstve a nie o faktoch a nehovoríme o znalostiach, vedomostiach. A ak sú ochotní sa zapojiť do diskusie, čo treba spraviť preto, aby ste zmenili názor, je to veľmi užitočné, lebo potom už hovoríme o tom, čo je ten skutočný dôkaz. No, kiež by sa svet dostal do takého ekvilibra, že bez toho, aby sme sa museli navzájom presviečať, že by plnohodnotne mohli tie názory vedľa seba existovať bez toho, aby nás polarizovali. Dan, ja vám veľmi ďakujem za dnešné stretnutie, za skvelé odpovede. Verím, že ste inšpiráciou pre mnohých ľudí. Odporúčam, aby si prečítali vaše knihy a keď sú na to príliš leniví, aby si pozreli vaše YouTubeové videá, lebo sú excelentné. A myslím, že vy ste práve jeden z tých ľudí, ktorí dokážu ľudí príjmať k tomu, aby sa minimálne zamysleli nad tým, že či je dôležité tak zotrvávať na vlastných pozíciách, či nie je niekedy lepšie iba počúvať. Ďakujem veľmi pekne za stretnutie, bolo skvelé. Ďakujem veľmi pekne za čas aj za pozornosť, ktorú ste mi venovali. Než sme začali vysielanie, si povedala, že si išla spať s niektorými z mojimi knihami a zobudila sa niektorými z nich. A ja ďakujem za tú pozornosť, aj za to úsilie, ktoré ste vyvinuli na tento rozhovor. Ďakujem. Pekný deň.